Príbeh o žene s krvotokom. Raz Ježiš odchádzal z jedného mesta. Nasledoval ho veľký zástup a tlačili sa na neho. Bola tam istá žena, ktorá 12 rokov trpela na krvotok. Veľa si vytrpela od mnohých lekárov. Minula na to celý svoj majetok, ale nič jej nepomohlo. Ale naopak, jej stav sa neustále zhoršoval. Keď sa dopočula o Ježišovi, prišla v zástupe zozadu a dotkla sa jeho rúcha, lebo si povedala, ak sa dotknem čo len jeho rúcha, budem uzdravená. Keď sa dotkla jeho rúcha, krvácanie sa hneď zastavilo a ona pocítila na svojom tele, že je uzdravená zo svojho trápenia. Ježiš hneď poznal, že z neho vyšla sila, obratil sa k zástupu a opýtal sa, kto sa dotkol môjho rúcha? Jeho učeníci mu povedali, vidíš, že sa ľudia na teba tlačia, ty sa ešte pýtaš, kto sa ma dotkol? Ale on sa poobzeral, aby videl tú, ktorá to urobila. Žena vedela, čo sa s ňou stalo. Ustrašená prišla bližšie, padla pred ním a rozpovedala celú pravdu. On ju oslovil. Dcéra, tvoja viera vo mňa ťa zachránila. Choď v pokoji a buď uzdravená zo svojho trápenia.